Čaute, dnes by som vám rád ukázal, čo vozím v ruksaku ja a ukážem vám 5 najzákladnejších vecí, bez ktorých nejdem na žiadny trail. Takže asi tou najzákladnejšou vecou je voda a nejaké občerstvenie. Keďže väčšinu času jazdím s batohom, tak vodu mám väčšinou v rezervuári a snažím sa zobrať tak 2 litre minimálne, aby som mohol aj také dlhšie výjazdy podniknúť, keď sa mi chce. Takisto nejaké občerstvenie, aby som aspoň každých 45 minút niečo zjedol, aby som náhodou niekde nenarazil na svoje energetické dno. Ďalšou vecou je 100% multikľúč, bez ktorého nejdem vôbec nikam. V každom ruksaku mám jeden, aby som náhodou pri tom, ako mením ruksaky, na nezabudol. Tento konkrétne má aj nitovač, čiže môžem opraviť reťaz, takisto má aj CO2 ventíl, takže mi pomôže aj pri nafúkaní kolesa. Keď sa na traili darí a dostanem defekt, tak väčšinou mám so sebou vždy CO2 bombičku, ktorú v spojení teda s tým ventílom z multikľúču viem veľmi rýchlo dofúkať koleso. Samozrejme nosím so sebou aj štandardnú pumpičku, ktorá môže dofúkať veľa kolies a není som teda odkazaný na to voziť so sebou veľa bombičiek. Keď už hovoríme o tom fúkaní, tak vozím so sebou aj takúto úplne že mikropumpičku na vidlicu a tlmič, ktorá síce nemá žiadny ukazovateľ tlaku, ale vie vám pomôcť v tom, že keď máte veľmi meký tlmič, tak si ho viete aspoň dofúknuť, aby ste zbytočne nenarážali na bottom out a poškodili tak tlmič alebo vidlicu. Keďže ja vozím bez dušáky a spomínal som tie defekty, tak sa mi párkrát stalo aj mne, že dostanem defekt a vtedy sa veľmi hodí takáto sada, ktorá nezaberie nič. Je to od Dynaplugu na zalepenie bezdušových kolies. Ale keďže toto je také neosobné riešenie, tak v zálohe vždy nosím dušu. Ako posledné vozím sťahovacie pásky, teda rôznych veľkostí a dĺžok, pretože niekedy aj na tej dĺžke záleží, že babi. A ďalej vozím takúto elektrikárskú lepivú pásku, ktorá vlastne je spojení s tými sťahovacími páskami vie opraviť čokoľvek. Tak to bolo 5 vecí, bez ktorých ja nejdem von na bicykel. Samozrejme, dajte mi vedieť, ktoré veci sú pre vás najdôležitejšie a môžete tak urobiť dole v komentári. Určite sa takisto nezabudnite prihlásiť na odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute!